Ryustýl H9 Takin dodávaný s nylonovým púzdrom. Púzdro sa dá uchytiť na opasok. Je to jeden z najväčších nožíkov od Ryustýlu. Klip má len jednu pozíciu. Dostatočne tuhý, sa mi ho nedarí ani oddialiť. Čiže v nohaviciach bude veľmi dobre držať. Materiál rukovete G10 ČPO 14C28N so stonewashovou povrchovou úpravou. Poistka Winner Lock. Thank you.